Šaty z pravého zlata, topánky za 100 000 eur. No a určite vás zaujíma, koľko takáto vila stojí. Čaute, vítam vás pri ďalšom videu. Dnes sme na pražskom letisku a odlietame na team building. Minuloročný team building v Neapole nás stál niečo vyše 500 000 eur. V tomto videu uvidíte, ako bude vyzerať tohtoročný team building. 4 dní v Aténách, naši kolegovia, naši parťáci, influenceri. No a za chvíľu odchádzame. OK, tak my máme práve medzipristátie v Košiciach, odleteli sme z Prahy, s pár kolegami doložíme tu nejaký ďalší a pokračujeme do Atén. No a veľa ľudí si myslí, že prenajať takéto lietadlo, že to je nejaká luxusná záležitosť. Ja si myslím, že tie private jety, kde idú nejaké 4 alebo 8 osôb, určite áno. Tamto častokrát pre 4 osoby začína už na úrovni 15 000 eur, čo keď sa rozpočíta na osobu a samozrejme sky is the limit, tak je to že super drahé. No prenajať si takéto lietadlo pre stovky ľudí stojí približne 200 000 eur, no a má to množstvo skvelých výhod, že my si môžeme určiť čas, kedy odlietame, kedy prilietame, na ktorých letiskách sa zastavíme, kedy ako. No a to nám šetrí obrovské množstvo ďalších logistických nákladov. Čiže my keď priletíme do Atén, rovno máme prichystané autobusy, rovno sa naši kolegovia presunú. Šetrí to naozaj, že veľa času na presunoch a hlavne naši kolegovia, keď stovky ľudí my platíme za to, aby čakali na nejaké lietadlo a presúvali sa v noci diskomfortne, tak je to na jednej strane komfort, na druhej strane efektivita pre našich ľudí a keď sa to rozpočíta na jednu osobu, tak to je aj nákladovo efektívne. Čiže myslím si, že prenajať si na takýto team building, takéto lietadlo je racionálna voľba. Dobrý. Môžeme sa pozrieť? Jasne, tak. Teší ma David Lucican. Aj teší nie. Ja som zakladateľ firmy. Jim Beam som si prenajali lietadlo na team building, že ideme do Atén. OK. Často si majú takto firmy lietadla? No, většinou jakoby třeba sportovní kluby a podobné záležitosti přeprava tam a zpátky, ale děje se to. Jo. Že veľakrát neviete, koho veziete? Většinou nevíme, no. Dneska to bude hladké? Předpokládáme. Předpověď je příznivá. Kalimera, priatelia. To je dobrý deň po grécky. Ako iste viete, nedávno som si dokončil vodičák na lietadlo a ja som veľmi rád, že sa našlo toľko odvážnych ľudí, ktorí si so mnou skúsia prvé pristávanie. No to bol len vtip, žiaden vodičák nemám. Keď pristaneme, tak už máme prichystané autobusy a tie nás presunú na naše ubytovania. Väčšina budeme v jednom hoteli. No a dnes programom bude iba obed a potom večerná party, na ktorú sa ja osobne veľmi teším. Dúfam, že aj vy. No a ja som veľmi rád, že s vami môžem spolupracovať a že dosahujeme naozaj skvelé ekonomické výsledky a potom si môžeme dovoliť pompézne grécke oslavy týchto výsledkov. Za to som vám naozaj neskutočne vďačný. My sme už jeden podobný team building zažili v Neapole, ale my vo firme stále prekonávame levely, no a ja som si istý, že aj tento team building zase prekoná ten neapolský team building. Tu ide kľúčový človek, Marian. Treba na ňo dávať pozor, má na starosti videotechniku, prenajom auta, všetko tu zabezpečil na team buildingu, bez neho by som boli úplne v koncoch, takže nesmie sa mu nič stať, dajte na to pozor, prosím. Má zabalia do folie na výlet potom. Go through the phase to get where we pray. We champion made, ain't nothing I change. The streets that we paved, they throwing parades. Hey, nobody can hate on the road that I played. When everything's settled, let's see who remains. From dusk till dawn, from night till day. Práve sme dorazili na našu bilku. Celá parta, čo tu ideme, tak máme prenajaté, myslím, že 5 bil a jeden veľký hotel. No a ja som ako pozitívne v šoku, akú venue vybrali moji kolegovia. Je tu asi všetko, je tu dvakrát bazén, je tu pitko, tenisové kurty, futbalové ihrisko. Ty si nevedel, ako to bude vypadať. Pozrieme si celú bilku určite. No a vraj to je najlepšia vila v Atenách, povedala pani, ktorá to prenajíma, čiže možno to nie je úplne objektívne tvrdenie.
Tak my sme práve dorazili na venue, kde bude dnešný team building a dnešná celá akcia, tak poďte sa spolu na to pozrieť, čo to tu vlastne je. Čiže dnes máme party s dress codom grécke bohyne a grécky bohovia, čiže to vysvetľuje to množstvo zlata, ktoré nezvyknem samozrejme nosiť. No a tá venue je v klasickom gréckom štýle, ako môžete tu za mnou vidieť. No a bude tu taká klasická party. My nezvykneme podávať u nás na akciách tvrdý alkohol, ale bude sa tu dneska podávať aperol. Samozrejme budú tu grécke špeciality, čiže už sú tu rozbehnuté grily, na ktorých sa grillujú grécke špecialitky. No a samozrejme bude tu DJ, bude tu nejaký harfový koncert, no a taktiež sme k tomu štýlu prispôsobili celú výzdobu tejto venue. No a tam je pódium, kde na začiatku ja a takí kľúčoví manažéri z firmy budeme mať prezentáciu. My každý kvartál máme All Hands prezentáciu, kde si prezentujeme také najväčšie highlighty, čo sa stalo za posledný kvartál, čo plánujeme v ďalšom kvartáli. Dnes sme to ešte posunuli o úroveň vyššie a dáme to, že čo sa stalo za posledný rok a čo plánujeme najbližší rok. No a tiež sú to tak vybraté čerešničky, no ale nám sa podarilo za posledný rok extrémne narast. My aktuálne rastieme 47% medziročne pri tržbách stovkách miliónov eur, čo je úplne netriviálne alebo veľmi neštandardné pri tomto objeme tak rýchlo rásť. Čiže máme sa čím pochváliť, no a budeme prezentovať primárne rozvojové projekty, čo sa nám v poslednom období podarilo a čo plánujeme robiť. Siempre andaba buscando el amor de mi vida. Siempre se acaba, se me rompe el corazón. El amor a mí me suena ya como un proyecto. Te lo digo directo, pero tenerte a mi lado es una razón. Préndete, como Philly, sé que ya estoy encendiendo. Fuel your performance. Elevate your nutrition. Jim Beam for every sport. People consume them regularly. They are compact and easy to Adapting to new scientific findings and constantly evolving to bring you the best in sports nutrition. Ladies and gentlemen, welcome to the Greek Gods Party here in the Athens. Our amazing CEO, this is Dalibor Tsitzman. War, economic recession, bankruptcy. It's not our story. The next quarter we grow 47% per year with a revenue hundreds millions euros, and we deliver so many interesting projects. And today we will show you what we deliver in the last 12 months and what we want to deliver in the next 12 months. Tak nám práve skončil All Hands Meeting, to je naša taká kľúčová prezentácia kvartálne. No a my sme minulý rok v Neapole spravili chybu, že sme ho spravili strašne dlhý. Teraz sme ho spravili viacej taký funny, oddychový, rýchly, to si myslím, že kolegovia ocenia. No a po tomto All Hands už začína taká voľnejšia časť, čiže za chvíľočku sa začne servírovať jedlo, ktoré tu už sa chystá. No a tiež potom je prichystaný počas jedla koncert, ktorý práve začal nejakého pána harfistu. Snažíme sa to všetko robiť tak akoby veľmi autenticky, veľmi lokálne, čiže preto kolegynky z HR-ka našli koncert harfistu, ktorá má byť vraj niečo veľmi moderné. No a zároveň potom už musí pokračovať štandardný DJ a ozajstná party na parkete, no a približne medzi 12. a 2. sa budeme všetci presúvať späť na naše hotely. No, my sme prišli dávať fúkať. Potrebujeme layoff nejak vyriešiť, tak... Ale nesrandujem, robíme outfit check, toto je Balenciaga? Zaranciaga. Zaranciaga od dola až hore. Koľko stalo tričko, nohavice? Tričko 10 €, boty od Monkey a nohavice z Zaranciaga. Beatrix, tie šaty sú z pravého zlata?
Áno, samozrejme, to je práve zlato. Dobre, vidíte, my v Gymime sa máme dobre. Šaty z pravého zlata, topánky za 100 000 €. OK, tak nie je to až niekedy nepríjemné, že ako mňa všetci chvália za tento team building a pritom je to iných ľudí práca. No a častokrát aj moje sociálne siete si veľa ľudí myslí, že ja to robím od rána do večera, nič nerobím, len formulujem geniálne myšlienky na LinkedIn, ale nie je to tak. Tu je iba tvár, tu je mozog, operácie. No a čo, aké je to, Barbara? Je to ťažké? Ako sa to robí? Prezrať nejaké tipy, triky. Tak robiť content pre niekoho, ako je Dalibor, nie je úplne ťažké tým, že on má ten život naozaj zaujímavý, čiže ten obsah sa tvorí pomerne ľahko. Najmä keď máte niekoho, ako ja mám Mariana, ktorý je práve za touto kamerou a skvelé spolupracujeme a dáva skvelé tipy. A keď vás zaujíma táto téma, kľudne si pozrite moju prednášku, ktorú som mala na našom evente Marketingový štvrtok. Robím si také lacné promo, ale nájdete na kanále Gym Beam Košice. OK, tak práve skončil stand-up nášho kolegu Nenada a pre mňa je to vždy extrémne vtipné. On to robí už pravidelne stand-upy na našich firemných akciách a je to pre mňa vtipné hlavne kvôli tomu, že okrem toho, že si robí srandu zo mňa, tak ja to beriem ako taký dobrý statement, že máme atmosféru vo firme, že niekto si môže robiť srandu zo CEO, ale on si robí srandu z takých autentických vecí, čo máme vo firme a myslím si, že máme takú dobrú energiu alebo náladu vo firme, že určite sa nikto za to neuráža a myslím si, že sa na tom kolegovia vždy veľmi dobre pobavia. No a teraz už končí taká oficiálnejšia časť a začína party, už tam nabehol DJ, už sa plnil, už je plný parket, no a už bude len taký drobný catering, gyros a potiahneme to tu do nejakej polnoci, druhej a zajtra nás čaká nabitý program. OK, tak začal druhý deň nášho teambuildingu. My sme prvý deň mali príchod a takú večernú party, no a teraz tento druhý deň nás zobrali naši grécki parťáci, čiže zamestnanci firmy Gym Beam, ktorí žijú dlhodobo tu v Aténach, na taký trip po Akropole, čo je číslo 1 turistická atrakcia v Grécku. No a v rámci tejto Akropoly je tu množstvo takých chrámov, histórie, bolo to centrum sveta zo pár stovák rokov v starovekom Grécku. No a je to taký úplne iný dojem, keď ľudia, ktorí desiatky rokov žijú v tomto meste, nám tu vyberajú reštaurácie, hotely, vily, zároveň nám tu robia program, nás tu sprevádzajú, že ľudia, s ktorými bežne komunikujeme na pracovné témy, tak teraz nám tu povedia o tom, že ako sa žije v ich meste, že je to podľa mňa taký akoby úplne iný level zážitku z toho mesta a hlavne to povedia stovkám našich kolegov, čiže toto je také na jednej strane, že nákladovo efektívne a zároveň, že unikátny typ skúsenosti. This is our colleague Maria, who not born and raised or live in Athens. Yes, my father is Greek, my mother is Bulgarian, so I was born in Bulgaria and then we moved to Greece when I was 16, so for many years I'm already here in Greece. No a Akropola je naozaj nádherná, určite nádherný aj výhľad z Akropoly na celé Atény. Je to taký kopec v strede Atén s množstvom historických budov ako rôzne temples, rôzne kláštory, rôzne, je tu treasury, čiže nejaká hlavná pokladnica aténskeho štátu. No a taktiež takýto nádherný výhľad na celé mesto. Mimochodom, Atény je jedno z najväčších miest, kde pôsobíme. My máme zoznam miest v regióne,
ktorí pôsobíme, čiže takmer celá Európa. No a tu žije, myslím, že 4,2 milióna obyvateľov a čo sa týka tržieb, tak ja si sledujem tržby nielen po štátoch, ale dokonca aj po mestách. No a Atény sú mesto, myslím, že sa to hýbe tak okolo nejakej 15. 16. priečky, kde robíme najviac tržieb. Yeah, so this is the Acropolis Museum. It was built in the recent years and it has all the statues and marbles from the Parthenon and the rest of the buildings here. It's a really interesting museum. You should definitely visit it. Tak my sme práve dokončili prehliadku Akropoly. No a boli som tu primárne českí a slovenskí kolegovia, som si uvedomil. A bolo to kvôli tomu, že naši zahraniční kolegovia majú workshopy. Čiže my cez takýto akoby team buildingový týždeň, tak sme zrealizovali workshopy, ktoré sú zvyčajne v Prahe, alebo v Bratislave, alebo v Košiciach a nie je pre nás úplne rentabilné, aby kolegovia napríklad z Aten tam dochádzali, alebo dajme tomu, že z Ríma, z Milána, tak robíme to, že v rámci tohto týždňa realizujeme tieto workshopy v destinácii, kde prebieha team building. No a dnes majú celodenné aj poldenné workshopy títo naši zahraniční kolegovia. No a je to tiež taká jedna z vecí, ktorá trošku nabije rentabilitu tomuto team buildingu, že ušetríme za to, že sa kolegovia musia presúvať na školiace miesta, ale presunieme radšej lektora na miesto, kde prebieha team building a viac menej si to odbijú v jeden týždeň v roku rôzne školenia. Majú tu školenia napríklad na Tableau, čo je taká vizualizačná vrstva, ako pracovať s dátami. Je tu školenie na ChatGPT, alebo teraz ponovom implementujeme vo veľkom rozsahu Gemini, čiže aj na Gemini, Notebook ML alebo Google Data Studio. No a myslím si, že to workshopy častokrát nie sú iba o know-how, ale podľa mňa aj o takom ako keby kooperácii s kolegami a spoznaní sa, čiže úplne to zapadá do tohto teambuildingového týždňa. Tak nám končí druhý deň, no a ja dnes som strávil s mojimi kolegami, bol som na Akropoli, mali sme nejaký program v meste, bolo to super príjemné stráviť takto spolu čas. No a vrátil som sa sem na vilu, kde sme ubytovaní, no a teraz tu máme primárne rôznych influencerov, máme tu spoločnú večeru. Je tu približne 50 influencerov z veľa krajín, je tu nemecký tím, tam môžete vidieť taliansky tím a poľský tím. Sú tu veľkí influenceri, napríklad Dani Lazarov alebo Olesia, viacero influencerov, tu má že milióny sledovateľov, sú takí, že už medzinárodne známi. Títo naši influenceri dneska boli rozdelené na také dve časti. Jedna časť bola tu v tejto vile, no a tu je také množstvo športových, sú tu bazény, sú tu tenisové kurty, sú tu rôzne ihriská, je tu outdoorový gym, za týmto plotom je tu taká pláž, ešte si predstavíme celú túto vilu v tomto videu. No a oni mali primárne také rôzne súťaže, my sme z toho točili obsah na naše kanály, na náš nemecký, na náš taliansky YouTube kanál. No a tiež druhá časť influencerov, tak bola Piotr. Druhá časť influencerov bola na Dior pláži, to je taká nová časť Aten pri starom letisku. No a oni tam mali taký viacej chill deň na pláži, ale taktiež sa tam točil nejaký obsah. I rise and I wake and I gotta go get it. I make up my bed and it's straight to the digits. No cover jokers, they this is city. So I take a shot with the limit and you just look in the mirror like yeah, I'm that. Look in the mirror like I'm fitted. Looking outside like the world is all mine. Look in the mirror like go get it. Sì, Atene Vibes sta andando lì. Sziasztok, itt vagyunk a félcsapattal, most a tengerparton, de a plážou. Okay, tak nachádzame sa na našej vile, kde sme ubytovaní spolu s kolegami a tiež influencermi. No a nám kolegynky z HR pridelujú asi najkrajšiu vilu. Vraj to je najkrajšia vila v Aténach. No a ja by som vám veľmi rád spravil takú tour de villa, čo sa tu vlastne nachádza. Teraz sme na 3. podlaží. Tu je jedna izbička, ktorá má vlastný takýto bazénik, taktiež grill, nejaké posedenie. Posedenie tu je naozaj obrovské. Včera sme tu mali takú akciu, bolo to približne takých 60-70 ľudí a bolo to úplne komfortné, čiže je to síce ubytovanie len pre nejakých asi 20 ľudí, ale party sa tu dá robiť kľudne, komfortne pre vyše 100. No a táto izba má samozrejme svoj vlastný outdoorový vchod, dá sa prejsť znútro. No a tu hneď vedľa je druhá izba na tomto 3. podlaží, ktorá má tiež podobnú takúto veľkú terasu. A všetky tie izby sú z môjho pohľadu robené tak veľmi honosne, že majú
pridelené vlastné veci ako bazény, grily, sedenia. No ale jedná sa o jednu vilu, jeden dom, kde máme veľa spoločných priestorov. Toto je jedna z izieb, asi takto vyzerá. Tu spáva Jakub Angel. Vstávať a cvičiť. Vítejte. Čo hovoríš na izbu? V první řadě nechápu, proč ty spíš dole a já spím v master bedroomu. Tak ja mám tiež veľmi solidnú izbu. Vidíš to tady? No ale som počul sťažnosti. Ode mě? No. Na duchy nebo na Jakuba? Že prostě užíváš si svůj výhled a v tom se ti vysunie televízia. Ne, jako tohle je něco neskutečného. Tak já jsem měl včera trochu strach po těch duchařských příbězích a bylo to takový zvláštní venku, víš, tma, nevěděl jsem. Tak jsem si chtěl zatáhnout roletu, jo, koukej, takhle, vidíš? No, a omylem jsem vzal jiný ovladač a najednou mi tady začala výjíždět televize takhle. Tak to byl takový šok, no, to jsou jako problémy takový. Problémy prvého světa. Přesně tak, no. In the still west side Pasadena, never finna fall off. Stood 10 toes, never fall, young nigga finna ball off. In the still west side Pasadena. Are you niggas just some fans, huh? Ay, really got a plan, huh? But coming to some paper, you won't even lift your man up. I'm coming off the dribble, it's simple, I make them stand up. Come from where they sagging, now luxury, hold my pants up, I'm nasty. Nigga, you should ask me. Best about the city, ask my daughter why she dabbing. Niggas got my name in their mouth while they songs in the drought. I know it's hard to get out, you should be closing your mouth. I told them only time would tell. They craving for a kitchen, guess these niggas didn't know me well. I say nada, don't reply unless it's about $1. Oh well, okay, ha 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 ha. Okrem týchto vecí na športové vyžitie, tak naozaj super vec je prístup rovno na pláž. Čiže my sme v takej okrajovej časti Aten, čiže tá logistika tu nie je úplne jednoduchá, našťastie máme prenajaté auta a nemusíme to až tak riešiť. Tak hneď z tejto vily máme prístup na pláž k moru, no a tiež tu naši kolegovia z HR-ka prichystali pedalboardy, ktoré využívame. Toto je nový produkt v Jimbeame, ktorý sme zalistovali túto jar a predáva sa naozaj vynikajúco. Toto tu je ďalší taký bonus tejto vily, že v priebehu možno minútky vieme byť na pláži. A táto pláž je z môjho pohľadu tiež veľmi solidná, keďže na tej vile je ubytovanie len pre približne nejakých 20 ľudí, tak na túto pláž sa podľa mňa zmestí celkom komfortne aj podľa mňa vyše 100 ľudí. No a určite vás zaujíma, koľko takáto vila stojí. Tak údajne to je najlepšia vila v Aténach, no a my sme za ňu zaplatili celkovo so všetkým, čiže prenajom tejto vily, celý tento stav okolo, 26 000 eur za 4 noci. Čiže jedná sa o relatívne veľkú sumu. Keď to rozpočítame zase na noc a na osobu, že je tu niečo cez 20 ľudí, tak už to nie je až také drahé. A potom ešte keď si do toho započítame, že tu častokrát organizujeme akcie pre vyše 50 ľudí, čiže včera tu celý deň točili tvorcovia obsahu na týchto športovískach rôzne challenge. Taktiež sme tu mali včera večer akciu, kde nám navarili naši kuchári, všetko bolo samozrejme v cene, čiže kvázi toto už je finálna cena po všetkých týchto službách, tak vtedy si myslím, že je to celkom fajn a nejaké odôvodniteľné. Tak my sme práve vyrazili na trip na ostrov Aegina z Aten. Vyrážali sme vyše 300 ľudí na 4 lodiach, jedna úplne veľká z úplne iného prístavu a 3 sme išli spolu z ďalšieho. No a na tejto lodi je niečo vyše 30 ľudí, väčšinou Česi, Slováci, Poliaci a pár Rumunov. No a toto je kapitánsky mostík a my by sme vám s Marianom veľmi radi spravili túr po lodi, že čo tu vlastne máme, tak poďte sa na to pozrieť. Toto je také medziposchodie, tu nie je nič zaujímavé, možno tento jet ski, s ktorým si môžeme zajazdiť, keď zastavíme. No a my máme v pláne dneska si zastaviť v takej peknej zátoke všetky 4 lode a spolu sa kúpať. Čiže možno vtedy skúsime aj tento jet ski. Poďme sa pozrieť úplne hore, na najvyššie poschodie. Tak my sa práve nachádzame na 3. poschodí. Minulý rok sme mali len dvojposchodovú jachtu, teraz 3, čiže ideme hore. No a toto poschodie je primárne určené na opaľovanie. Môžete vidieť uličáka. Bohatí ľudia sa opaľujú takto. No a je to také miesto na chill s úplne krásnym výhľadom. Keď pôjdeme okolo ostrovov, tak odtiaľto budeme môcť obdivovať krásy Grécka. No a počas dvojhodinovej cesty na ostrov, kde plánujeme vystúpiť, tak máme tu aj bežiaci pás a airbike. No a tu v tejto prednej časti na tomto 2. poschodí máme aj výrivku, ale dnes ju asi nevyužijeme,
Dnes je krásne počasie, čiže budeme sa určite kúpať v mori. No a táto jachta je z týchto našich 4 druhá najväčšia. Má to svoje výhody a nevýhody. Takou podľa mňa hlavnou nevýhodou je, že musíme chodiť do prístavov touto loďou, čiže nemôžeme rovno zakotviť, lebo veľa prístavov tu je takých menších, čiže musíme ísť loďou do prístavu, tým pádom strácame čas. Ale čo je výhodou takej väčšej lode je, že tu máme taký väčší stav, čiže sú tu také tety, ktoré nám spravia kedykoľvek kávu, nápoj. Budeme tu mať celkom fajn obed s veľkým sedením. No a poďte sa pozrieť, ako vyzerá to také hlavné poschodie. Čiže má to viacero miest na sedenie vonku. Toto je taká prvá časť, niečo ako obývačka, alebo nejako by som to nazval. Tu zvykne stať pani za barom, ale teraz chystá niekomu kafe. No a tu zvykneme takto chillovať v tieni. No a toto je taká hlavná časť na jedenie, čiže tu budeme mať pravdepodobne obed, alebo časť ľudí obed. No a zároveň sa tu dá tiež celkom fajn oddychnúť si. No a okrem týchto 3 poschodí tu ešte máme samozrejme podpalubie kajuty, kde vie prespať približne 30 ľudí. No a ja vám jednu takú kajutu ukážem. Čiže toto je kajuta pre 2 osoby. No a myslím si, že sa tu dá celkom komfortne byť ubytovaný aj pár dní. No a určite vás zaujíma, že koľko stojí takáto jachta, tak keď mám pravdu povedať, tak neviem. Ja som na to pozeral v rámci rozpočtu, že na lode tento rok minieme 70 000 eur a 70 000 eur minieme na lode pre vyše 300 ľudí, ale toto by som povedal, že je taká z tých lepších alebo taký vyšší štandard. Tu ešte môžete, práve sa tu otvára kúpeľka. Kúpeľky vyzerajú veľmi podobne, čiže len taká simple sprcha, toaleta, no a aj na vyšších poschodiach vyzerajú veľmi podobne, len bez sprchy. They was praying that I fall off. Stood 10 toes, never fall young, finna ball off. And it's still west side Pasadena, never finna fall off. Stood 10 toes, never fall young, finna ball off. And it's still west side Pasadena. Are you lift shit some fans, huh? Ay, really got a plan, huh? But coming to some paper, you won't even lift your man up. I'm coming off the dribble, it's simple, I make them stand up. Come from where they sagging, now luxury, hold my pants up. I'm nasty, you should ask me. Best about the city, ask my daughter why she dabbing. Got my name in they mouth while they songs in the drought, I know what. Tak práve sme sa vylodili na ostrove Aegina. My dnes máme taký celodenný trip na jachte. Pôjdeme sa do takej peknej zátoky kúpať, no a súčasťou tohto tripu je aj taká prechádzka po takom peknom ostrovčeku, ktorý je známy tým, že tu vraj rastú najlepšie pistácie na svete a naši grécki kolegovia nám jednoznačne odporúčali ochutnať pistáciovú zmrzlinu, že je výtečná, takže ideme do toho. Čo myslíš, že je to tie 4 dní too much, alebo tak akurát je to sweet spot? Tak vzhledem k tomu, že se mi na základě tohohle tripu potvrdilo to, že Řecko fakt miluju, tak bych tady dal klidně 14 dní. To bych ale nesměl mít svatbu v pondělí. Hej, to si veľmi vážim, ty si prišiel medzi rozlúčkou so Slobodou a svatbou sem, čiže... No. Já se upřímně jako dost divím, protože nechtěl jsem si to nechat ujít, ale hodně jsem přemýšlel, jestli to neskipnout, protože se to extrémně nehodilo, jakože extrémně se to nehodilo, ale nakonec jsem jako rád a já mám rád Řecko přírodu, mám rád jídlo, jaký tady je vibe a mně přijde, že v rámci Evropy, když chceš někam k moři, tak je to úplně nejlepší jako destinace. A je cool, že vlastně na svůj honeymoon letím na Santorini zase zpátky do Řecka, takže... Super, tak ako doma. Keď to porovnáš s minulým rokom, čo ideme hore, alebo je to? Jedeme hore, protože já jsem Neapol měl vždycky v hlavě jako takovou tu destinaci, jasně, jako vzorot neapolský pici prostě a hrozně mě zklamalo, jak to město vypadlo. Aktivity všechno super, ale vlastně Neapol jako už není to místo, kam bych se asi chtěl vrátit, no, nebo vracet pravidelně, což Řecko prostě jsem se budu vracet potom do konce života. Takže jdeme hore. No a tento ostrov je údajne najlepšie miesto na svete na pestovanie pistácií a pistácie, ktoré sú v tejto zmrzline, tak sú veľmi lokálne z tohto ostrovu, čiže malo by sa jednať o najlepšiu pistáciovú zmrzlinu na svete, preto sme si ju všetci objednali. No a ideme na to tasting, či je to pravda, alebo je to tourist trap. Myslím si, že tourist trap v rámci pistácií je spíš Dubaj v tuhleto chvíli. Tady bych tomu i věřil.
Je to bomba, je to strašne intenzívna chuť, ako keby tam bol nejaký posilňovač chuti, že je tam ako keby veľmi silne cítiť tie pistácie. Ale je to fakt super, takže Dalibor approve. Tak my po ceste z ostrova Aegina sme sa rozhodli, že sa ešte trošku občerstvíme a zastavíme tu v tejto zátoke. Sme tu s ďalšími našimi 2 loďami, na ktorých sú naši kolegovia a influenceri. No a teraz ideme naskakať do vody, sa trošku osviežiť. No a následne vyrážame späť do Atén, kde nás čaká skvelá večera. Barzonový backflip. Tak my už sme vyrazili z kúpania, o nejaké 2 hodiny sme na obytku a dnes už nás čaká iba posledná večera. No a... Hodne černý humor. Služe Marian. No a trošku to tu začalo hýbať, nie je to úplne ideálny timing na obed, ale zatiaľ všetci zvládajú statočne, môžete to vidieť tu na William, ktorý to úplne v pohodičke. Snáša. Moji kolegovia zase vybrali top notch reštauráciu. Pri vstupe rovno som videl Michelinskú hviezdu a myslím, že tento výhľad na Akropolu a to historické centrum Aten je nezaplatiteľný, čiže vidím, že sa oplatí delegovať. Keby som ja vyberal, neviem, ako by to dopadlo. Ale je to tu fakt bomba. Hneď prvý dojem je ako úplná bomba, lebo išli sme po takých schodoch, ktoré neboli úplne top. Boli sme v napätí, čo to vlastne bude a nakoniec úplná bomba. Terasa na Akropolu, centrum Aten. Honzo, naučíme niečo po grécky? Ty si vychýrený cestovateľ. Není problém. Chceš něco po grécky, jo? Tak co bys třeba chtěl? Zapové, prosím si účet. To je jednoduchý. V tomhletom aténském dialektu je to trošku tvrdší, je to parakalo to lochariasmu. Jo, poprosím, vyzkoušej parakalo to lochariasmu. Parakalo to lochariasmu. No, skoro. Parakalo to lochariasmu. Parakalo to lochariasmu. No, jako pochopili bychom se asi. Když se chceš blízkou obsluhy, řekneš polikali exipiretici, což je velmi dobrá obsluha. Polikali tiramisy. Polikali tiramisy, tak. Ale aspoň vieme, kto bude pýtať účet. Áno, ja popýtam, ale tam to končí. Tak my sme práve dovečerali, bola to taká dlhá večera v michelinskej reštaurácii, veľa chodov a veľa času na to si dobre pokecať s kolegami, s našimi parťákmi, tvorcami obsahu z veľa krajín. No a mňa by zaujímalo, že kam by ste vy chceli ísť na team building s vašou firmou, napíšte mi to do komentárov. No a tiež budem rád, ak dáte like na toto video alebo budete ho zdieľať s ľuďmi, ktorých by mohlo zaujímať. No a ja sa vás teším pri ďalšom videu.